Informácie o tom, čo sa dialo v Tanzánii v humanitárnom projekte, sú opublikované už v dvoch verejných zdrojoch. Prvý natočili investigatívni novinári Davida Markéta. Uverejnený bol v júni tohto roku. Druhý natočila investigatívna novinárka Asem Žapiševa a vyšiel pred necelými 2 týždňami. Samozrejme, že koho sa to týka, dotknutý občan Jáhl sa bráni. Jeho argumenty sú doslova smiešne. Jedným z nich je, že Alatra ide po ňom a že teraz poslala ďalšiu novinárku do Tanzánie, aby natočila dokument. To ale nedáva zmysel. Stačí sa pozrieť na to, kedy bola prvýkrát uverejnená informácia o tom, čo sa dialo v tomto projekte a zistíme, že už v októbri roku 2022 vyšlo video, ktoré natočila Tatiana a jej rodičia prispeli nemalou finančnou čiastkou do projektu. Sama v popise videa upozorňuje: dávajte si pozor na podvodníkov. Čo sa asi udialo v projekte, išli investigatívni novinári, ktorí hľadajú pravdu, preveriť priamo na miesto, nie ako niektoré médiá, ktoré by radi nahradzovali súdy a vynášajú rozsudky a publikujú výpovede bez overenia faktov. A na záver, áno, Alatra je okrem iného aj ľudskoprávna organizácia, ktorá chráni ľudské práva a hlavne práva detí. Všetkých detí, bez rozdielu.